mini lekcia na také jazzovejšie hranie. Budem používať dominantnú bebopovú stupnicu od D-čka. To je ako D-dur, ale pridám tam ešte malú septimu. Čiže D-dur je toto. A ja tam pridám ešte tón C. Takže smerom hore môžem rozložiť akord D7 a smerom naspäť stupnica bebopová. Čiže zakončím to napríklad D9 akordom, keby som chcel. Teraz môžem túto istú stupnicu zahrať od septimy, čiže od malej septimy. Od toho pridaného tónu, čiže ale skúsim tam hodiť aj akord do toho, ktorý tam patrí, čiže C maj. Rozložím C maj, C, E, G, H a bebopová stupnica smerom naspäť. D bebopová, ale od malej septimy. Teraz idem od kvinty napríklad. To by bolo, že od Ačka. A tiež tam dám smerom hore najprv akord A-moll 7. Môžem to akordom ukončiť. No a potom ešte by som mohol od tercie zahrať. Čiže tercia bude tón fis. A tiež si tam dám akord fis moll 7 B5 smerom hore, čiže stále rozklad hore a smerom naspäť tú stupnicu.